Tak ako k Liptovu patria čerstvé syry či brinza, tak k Liptovskému Mikulášu patrila ešte pred vyše 10 ročím aj tehelňa. Jej priestory sa ale zmenili na nepoznanie a dnes za jej múrmi nájdete rozprávkový svet. Otvorte s nami jeho brány a vstúpte do zábavno-náučného parku. Keď sme boli mali a sme zaspávali, naši rodičia nám rozprávali rozprávku. A vždy rozprávku so šťastným koncom. Je pravda, že my nemôžeme stále žiť v rozprávke, ale je dobré zabudnúť na túto tvrdú realitu a veľa razy sa nechať uniesť do sveta fantázie, do sveta rozprávky. No a ja si teraz v takejto rozprávke žijem, lebo to, čo si malé deti stavajú z lega, ja stavám v skutočnosti a snažím sa nie pre seba, ale pre moje predovšetkým vnúčata a deti iných rodičov vybudovať rozprávkový svet. Práve sme vyšli z pece, na ktorej náš liptovský chlapec pre vás dovára liptovské halušky. Na Liptove je tradícia, že hosti vítame brinzovými haluškami a preto vítajte u nás v našom zabavnom parku. No ale tie halušky sú rozprávkové, alebo naozaj ich tu môžeme ochutnať, lebo nám sa už skutočne začali zbiehať slinky. Tak ako v každej rozprávke, aj v tejto našej, zatiaľ sú rozprávkové, ale budú tu skutočné. Ľudia, ktorí tu prídu, ochutnajú najlepšie brinzové halušky a zatiaľ obor ich tu navaril, je ich tu plná misa a sú pripravené pre našich návštevníkov. A on si práve pochutnáva na haluškách alebo hrá na fujaru? On robí obidvoje, aj hrá na fujaru a keď je hladný, tak si dá halušky. Súčasťou nášho zabavného parku je aj detské ihrisko Chrobačikovo, ktoré predstavuje všetko, čo je typické pre Liptov, to znamená predovšetkým Liptovskú maru, vodopady a samozrejme nezabudnutelnú a krásnu prírodu. Celý tento priestor Chrobačikovo sme sa snažili vybudovať tak, aby deti sa tu cítili super a aby nielen sa telesne a fyzicky zmorili, ale hlavne, aby pochopili princípy fungovania prírody. Tešil som sa ako malý chlapec, keď jeden môj známy nám daroval takúto zbierku lietadiel. A samozrejme, túžba človeka vždy bola lietať, byť nad zemou v oblakoch a lietať do vesmíru. Jedným takým najvzácnejším exponátom toho všetkého je tento raketoplán. Mojím snom, ktorý by som chcel ako čerešničku na torte pri výstavbe tohto parku zrealizovať, je samotné umiestnenie lietadla Airbus 320, ktorý teraz stojí u nás na dvore, umiestniť ho tak, aby bol nad strechou tohto zábavného parku a práve tento Airbus, to lietadlo, aby symbolizoval možnosť lietať, realizovať nové sny, plány a dostať sa do fantastického sveta. Tento náš pekný industriálny dizajn je pozostatok bývalej tehelne, v ktorej sa vyrábala údajne najlepšia tehla v celom Československu. Tu naviedli koľaje, po ktorých išli vozíky naplnené touto tehlou a išli do sušiacich komor, v ktorých sa tehla ďalej sušila a dozrievala. Tehla bola naložená na vozíkoch, tu nám musela vyzrieť a vytvrdnúť, aby mala svoje konečné užitkové vlastnosti. Dneska je tu príjemná teplota a celý tento sušiaci box, sušiaca komora sa zmenila na galériu, ktorá reprezentuje symboly Liptova typu choď alebo Liptovská mara. Pri prestavbe tejto tehelne na zábavný park mojím snom bolo vybudovať útulné, príjemné a krásne námestie, ktoré má samozrejme typickú kostolnú vežu a balkón pre zaľúbených Romeo a Julia. Tehelňa vzhľadom na zvýšené požiarne nebezpečenstvo mala vlastnú požiarnú zbrojnicu aj vlastných hasičov. Na to, aby sme naviazali na túto tradíciu, riešime naďalej atrakciu Hasiči. Verím, že prinesie mnohým radosť a potešenie.